Teraz sú tie vlasy pekné, hej? A o chvíľu budú takéto. Čo to? Smajlo, ahoj horor! A ja čo? Tak horor pozdravia mňa. Nie. Čaute, to je George a vítajte pri druhej časti z hry Outlast 2. Neskáž mi do reči, keď rozprávam, ďakujem. Felix, zdravím Dominika, prajem veľa jumpscarov, ďakujem krásne. Tuto nejaký rozhlas do dediny. Jay, zdravím Dominika, kto čiš, čauko. Čo tam za vzdychy, Kriste, pane, haha. Aha, počúvajte ma prosím, narazili sme my. A to už sme minule počúvali, keď som čítal jeden dokumentik, takže teraz ma to absolútne, že nezaujíva. Inak pozerám do skrine, že čo si oblečem, že furt mám to isté v tých videách, tak reku, takýto svetriček som ešte nemal, takže vyťahnem teda. No a ideme teda ďalej, lidze, ďakujem krásne za pozitívne ohlasy pri prvej časti. Niektorí ste teda už Outlast 2 videli, ale strašne sa tešíte, až si to pozriete u mňa, takže moc cením. No tu je už nejaká kaplonka, nejaký kostolíček. Tak ideme to čeknúť, jemine, nebuchaj do tých dverí, lebo ti to vyťahnem z tých pant. Čo to tu? Pána. No, toto tu. Máme ďalší dokument. Ani neviem, čo sa tam píše. Nie, ticho tam buďte! Kokso, aby som sa nevedel sústrediť. To je zás ten pán klobásnik. Pozrite. Toto všetko klobáska. Klobáska. Unlockneme si tieto dvere. Dúfam, že nemám ísť tadialto, hej? Akože ja idem ešte tieto dvere skúsiť. Aha, tak predsa len mám ísť tadialto. No ne, nevadí teda. Otvoríme dvíra. Jemi, nejdeme nižšie. No toto sa mi nepáči, akože. To čo je tu? Jaká pivnička? Nejaké vinečko tu nebude? Trošku degustácia vinečka by tu mohla byť. Ďakujem inak za radu, ste mi písali, že vraj hento LR, že vraj to tiež znižuje baterku. Takže ďakujem pekne, ale teraz neviem, ako to vypnem, akože. Či to sa mi tam same dalo? No nevadí teda. Čo to, hej? Čo si, jak si? Mám ti dať deti, ale ja nesom žena. Kamoško, to si si pomýl po hlavi, akože. Ty ma zachrániš, no tak to asi ťažko. Koniec sveta, no chlape, ty si vedla teda. To čo je tu, jaké jatka? Val? Ja som George. Kamoško. Niečo sladké ti mám dať? Kúpim ti, ja neviem. Keksičok nejaký, nejakú fajnovú horálečku. Čo si? Ty žiješ? Aha, tak ty asi nežiješ. Čo to tu šuškáte všetci? Aha, baterku si ja zoberiem. Tu je nejaká pištol, ja či čo to je baterka. Ideme ja niečo. Počkaj, tu je žena. To nie je tá moja náhodou. Ukáž. Jaj, to nejaká. Ideme dole ľudia. To čo je tu za dokument? To je nejaký väzeň. O. Ja, nedá sa to inak čítať, ľudia, lebo... Aha, toto, presne, to takto funguje, musím to najprv nahrať, až potom takto čítať. Pán Klobása, čauko, čítam textík akurát. Trošku zložitý text, tuto nejaký Ruth píše, že vraj prišiel nejaký typeček menom Val, ako reagoval, ako keby mu niekto ponúkal nejaké tajné a sexuálne blbosti a že jeho to vystrašilo a vlastne mu povedal, že sú tu miesta, ktoré naše srdcia Papa Noth nemôže dosiahnuť. A teda požiadal Vala, aby sa vrátil vo večer volade. What the fuck? Kašlem na to, dobré ľudia, kašlem na to ja. Ste mi aj písali, že a že nečítajte texty, že to je zbytočné. Ako ja to budem čítať, mňa to zaujíma. No, teraz som sa dozvedel o nejakom somárovi. To čo je tu napísané? Et inferi per aspera. To poznám, per aspera d'astra z Mafie 2. Zase nejaký rozhlas, ale mám kľúčik od väzenia. Môžem niekoho zachrániť. Zachránim nikoho. To je čo? Jaké your child, ja nemám decko. Nemám dieťa ešte. Ideme naspak, toto ja tu nebudem počúvať, len takých tam. Čiže keď budem bežať, tak akože budem nevládať. Toto môžem otvoriť? Nemôžem. Tak toto otvor, James. Šagale. Čo som to tu počul dole? Predsa len mám ísť dole teda. Ty ale ak tu do niečoho narazím. Tak si ma neprajte. Dobre, toto je prázdne. Tu som bol. To nič. A čo tu mám ja odomknúť teda? Hen tam na druhú stranu sa musí nedá ako dostať. Jasné, no však je... Ty kokos, skoro som zo stoličky padol. Ja som sa tešil, že aha, to mám podliesť a zrazu hen taký sviňuch na mňa vyletil.
Vyletel. Och, neviem rozprávať, ľudia. Bandáž si zober, chlape. Zase tu tento klobásnik. Čo žmúriš na mňa? Čo ma balíš? A rebríčok. Otvor dvíraz. Dúfam, že na mňa niečo vyletí. Chvála Bohu, máte šťastie. No, tu už je aspoň svetla viac. Lukáš, nemôžem si oplachnúť ručičky. To čo som na nejakej fare toto? Same sveté veci, aspoň mám baterku. Zase klobásnik. Špatný prostriedok toto, špatlín. No, prebijem ja baterku asi, ľudia, vidím to tak. Tadiaľ to, že, jaj vlastne, hej, toto sú tie dvere, kadiaľ som sa chcel dostať. Dobre, dobre, tak sme si to pekne obehli. A ideme hore teda, na poschodie. Teraz som si spomenul, že keď idete v hororoch dole, je to hrozné. Ale keď idete hore, je to hrozné tiež. Takže kadiaľ mám chodiť, ľudia? Nebudem chodiť. Môžem sa skryť? To prečo mi tu hovoríte, že sa môžem skryť? Tým, že otvorím skriňu. To si robíš srandu teraz. Zober listoček. Áno, máme to nasnímané. Dobre, tu máme nejaký úryvok z písma alebo dačo, to neprekladám. Ty vole, tu už máme tmu, ľudia. Oho, niekto mi šaha na ženu. Aha. Otvor to. Tam je muž nejaký, klobúčnik nejaký, kouboj. Teda, možno to nebola moja žena, hej? Ako, neviem. Jaké Lin? To, Lin je moja žena, no. Idem von. Vyskoč. Teraz čo? Aha, ona je tu. Ona žije. Ty žiješ. Prišla Pinťa. Oh God, Blake. Are you okay? No. What the fuck? Oj. No. Oh shit. We have to run. Takže o majú nás ty kokso a bežíme. Lin. Takže žena mi prežila. Sakra. Nevadí. No, ideš, čo pozeráš? Where are we going? Away from here. Anywhere but here. Ideme preč odtiaľto. Dobre, súhlasím. Môže byť. Môže byť, ako mne sa tam tiež veľmi nepáčilo. Počkaj, ty sa mne ako nepáčiš. Bolí ťa žalúdok? What is it? My stomach. Snáď ti nepraskla voda. It hurts. Something's wrong. Fuck. Počkaj do nemocnice. Nie tu. Preboha. Podľa mňa je nejako ovplyvnená. Má v sebe démon alebo dačo. Že teraz na mňa proste vyletí hlavou. What's happening here? Ona je tehotná podľa mňa. Thought we were all dead. To som si ja myslel, no, že I'm padne here. S vrtulničkom a že po tebe, no ja som sa tešil, ale... God. What did they do to you? I can't talk about it. I have to agree with my... Pre Boha. Ja viem asi, čo jej spravili. Možno to povie, hej? Možno to povie. Ale... Domyslel som si, hej. Keď bolí brucho, alebo teda žalúdok, alebo proste tu volá čo vnútri. A pýtam sa jej, že čo ti spravili, a ona o tom nechce rozprávať. Fuj. Nebudem na tom ani rozprávať. Prosím, že ti to nespravili. Ježiš. Dobre, ja vám to poviem, hej, komu nedoplo. Podľa mňa ju znásilnili, hej. Nasvedčuje to tomu. Bože, poďme ďalej, ticho. Ticho tam. Žebrák, čau. Hen toho neprekladám, vôbec neviem, čo to tam keca. Že sú úplne, že zbláznení. Chceš odísť, dobre, ideme. To sa pýtam, si tehotná. A že teraz nemôže o tom rozprávať. Let's just get away from this place. No však poďme preč. Ale ona je podľa mňa tehotná, alebo volá čo. Bude tehotná, alebo to, čo som povedal ja. Jedno z toho. Stay back! To sú nejaké uchylovia. Ty kokos. Už keď povedal, budem jemný. Boh chce deti jemina. To nie. To sa nedeje. Nie, bože, také hnusné. Ja by som ich rozkopal. A niekto mi pomohol.
sa deje? To kto je? I've watched my father fuck your god to death. To čo im robí? Blake! Wait! No, wait! Nie! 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 Opováž! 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 Zoberte ju domov! Chcem zdieľať moju lásku s otcom! Opováž! Opováž, že niečo spravíš! Čo si, kto si, jak si? To je transvestit nejaký! Boh ma nemiluje! To... Transvestit! Fuj! Yes, hello. We have mom. I think I'll see you again. Myslím, že ťa opäť uvidím. Fuj! Fuj! To čo je? Ďakujem. What the hell? Oh shit! Lynn! Žije? Si odviedli ju? Je tu? Vidím? Chodím? Žijem? Prečo som rozmazaný? Lynn, si tu? Je tu? Není tu? Jesus God! Ty kokos! Fuck, where are they? Zober si baterku. Kde boli? Heretics! Heretics! They called Lynn mother! A Lynn volajú mama. Two sides. Christians. Dobre, nejaký kresťania či čo? A? Something else. Niečo iné. Ľudia, ja to musím rozdýchať toto normálne. To bola aká hnusná cutscéna toto. Nenávidím takéto situácie vo filmoch. Proste hoci kde. Keď niekomu niečo robia a ten druhý sa na to musí pozerať a nemôže s tým nič robiť. Jak to neznášam? Bože. A ešte, že došli henty, lebo... To boli nejakí úchylovia. Henten došol. Budem jemný. To som hneď vedel, že to je zle. Normálne nervy mám. Idem ďalej. To čo sa deje v tomto Outlast 2? A že slabý Outlast toto, ľudia, akože... Príbeh zatiaľ... Perfektný. Že dosť ma to drží na tejto stoličke, aj keď sa šúcham dole, lebo je vysedená už. To čo je toto? Jaký prístavčok? Zaplavem si. Môžem sa skovať pod pod vodu. Zase trojkolka. Počkaj. To kto sa ide? To... Hej, kamoško. Počkaj, ja si otvorím domeček, hej. Zatvor to! On sa ide a mne teču sopli. Okej, tu sa ne... Kukurička zase, mesko. Toto, čo? Čo toto? Môžem sa skryť? Babiky, šušu. Otvor okno. A ja vidiem tadiaľto. Otvorí tie dvere, počkaj, ja to zamknem. Lock. Musím zamknúť, ľudia. To z... Dobre, a už ide preč. Be. Rýchlo nabito, dúfam, že mám dosť bateriek. Lebo ak nie, tak bude zle nedobre. Otvor toto zás, dobre. Poschodová posteľ, to je jak... Keď sme na výlete boli raz. Tam takéto boli. Tu niekto rybárčil. Tak ja si to takto prejdem. Aha, on je dole? Seruš, bro! Džavla! Padol. Nechoď za mnou, nechoď! Ja! Čo der? Jak der? Otvor to! Tak. To je nejaká mŕtvola. Dobre, idú okolo nej muchy, takže je to mŕtvola. Toto čo? Čo je na druhej strane? Nič. Kurník ľudia, jak prejdem? Jak ja prejdem? On je tu. Nie! On obie dieste z okno, to si robíš srandu! Otvor to a padaj! Ľudia, viete, jak horím teraz? Otvor to a Čo je? Čo je zas? Čo toto? To je... What? He, vyhyľujem sa, jasne, už som sa chcel vyhyliť. Som nevedel, jak na to. Tu je tá škola. Ste mi písali, že zo školou to bude riadne také, že mainstream. Alebo voláčo, že sa to bude opakovať. A že snívam. Prečo som v škole? Aha, tu máme rozvrh hodín.
4 hodiny, ty vole. Prvá hudobná, druhé náboženstvo, tretia hudobná, štvrtá hudobná. To ja chcem taký rozvrh. Aha, ideme si zaspívať. Dčko, Fko, Ečko, E... No dobre, už neviem pomaly noty. Už... Je tu nejaký ten piatok, čo som chodil na hudobnú? Music class! A máme smetielko. Jej! A nahrávame to! Takže dobrý večer! Dobrý večer! Ma predbehol! Mal si ma milovať, mal si mi pomôcť. Ježiš, prepáč mi, neviem čo robiť. Je mi to tak ľúto, Jessica, a že to pozná. Ty to nahraj, prosím ťa, ja ledva čakám. No, máme to. Chvála Bohu, idem si zahrať, aha. Čo to je, tuba? Trúba nejaká veľká? Ale vypál to! To tu hučí. Čo to? Číka, fotečka. And Lynn. To je Jessica a Lynn? To som ja a ona? Ktorá je ona? Že som späť vo štvrtom ročníku. Však aj ja som štvrták. Ale toto je základná, tak... No, tak... Len to prestalo. Takže my sme sa zbadali na tej fotke, no. To je zaujímavé. Takže také retrospektívne je toto. To sa mi páči. Mám rád retrospektívne veci. No počkaj. Tadiaľ to nejdeme ešte. Idem tadiaľ to. Aha, máme to zaregulované. No tak idem tadiaľ to. A prečo je tu tma? Responsibility, zodpovednosť. Koľko hodín? Za 10:02 v noci, no tak to ďakujem pekne, to sa otáčam ja na druhý bok, keď je takáto hodina. To kto je tam? To si robí srandu. Ľudia, nechaj ma. Priateľu, školník, že? Tolerance. Tolerancia. Chlape, toleruj ma. Miňo Demovič, zdravím všetkých, dovideka, čauko. Čauko. Dobre, užil si si, hej, dobre, daj mi pokoj, čau. Takéto stretko so školníkom, môže byť. Môžem ísť, ale to nemôžem. Exit, ja chcem ísť domov, prosím. Otvor to a ideme preč zo školy, hurá prázdniny. A máme snehlonku, ajajaj. Jej, mamička, dostal som jednočku. Kde mám ísť, kde ste, haló? Neviem, kde mám ísť, kde máte auto? Ste mali na tej X6-ke prísť. Otvor bránu, halo. A ďakujem. Ježišmaria, čo toto je? Len tak sa prepadla zem? To čo je hollywoodsky trhák toto? A už som v Arizone. To je jaký teleport to? Oh. Daj si brílečky, áno. Trošku Harry Potter style. Ty kto si? Your image. The outsider. Outsider, no? Ja som taký ten zvonka. Také notové oko. Kto si, čo si? Chce mi pomôcť. Ďakujem pekne, človeče, milý. Kto si, no? Ethan! Pekné meno. Si jeden z nich? Na ktorej si strane? Prečo si myslíš, že ťa chcem zabiť? Lebo sa bojím! Čo? Si nenarodený? Čo tu? S plodom chodím? S embryom? Čo? Ty máš ženu? Anna Lee. Čo to tu trepeš? Aha, bol aký starý... Neviem, čo je grandson, priznám sa. O nejakom dieťaťi tu rozpráva. Prečo každý riešite moje decko? Ktoré ešte nie je, hej? Bude. To je moja vec. Čo je za dedinku toto? Jeminaj, tu máte ten rozhlas. Snáď to je vypaté, lebo to strhnem hneď aj s tým káblom. Dal som jej šancu utekať. Nejaký idioti, či čo? Jane Doe. Aha, že jeho dcera bola 8 mesiacov tehotná. Či som ju videl? Preto sme sem prišli. To je tohto dcera, za to sme sem došli, jasné. Za ňu sme tu vlastne. A je v poriadku vraj. Ale ja som ju nevidel, prečo mu klamem, hej? Aspoň sa ohrejem.
Môžem ísť nucer. Dúfam, že mi dáš nejakú dobrú večeru. Večko. Čo je? Boli ma hlava? Rýchlo nejaký paralén alebo... Že budem v poriadku. Aha, to čo tam skrývaš? To si nahrám! Chlape, pozdrav do videjka! To mám ísť ako dole? To si robí srandu. Dobre, môžem tu relaxovať. Dobre. Dobre, Ethanko, ďakujem krásne, idem si ja pospinkať. Spať! Chrápať! A ideme. Dobrú noc! Nech ťa škrabu brchy celú noc. Dobre ľudia, tuto by som to sekol, podľa mňa dosť namakaná časť, dosť sa toho stalo, akože, musím to predýchať normálne. Teším sa na ďalšiu časť, normálne ma to zaujalo, som zvedavý, čo sa stane ďalej, pretože, wow, na toto som čakal, fakt, že dlho, u nikoho som to nepozeral. A som rád za to, pretože aspoň to prežívam prvýkrát s vami. Jej! Ak sa vám video páčilo, ľudia, budem moc rád, ak kliknete na like, ak ho zazdieľate kade tade. Ako, ja by som vám veľmi rád poslal tento svetrik, hej? Ale nedá sa kúpiť, ale viete, čo sa dá kúpiť? Trička! Takže bežte, do popisu máte tam link na trička. Ak ste tu noví náhodou, pozeráte prvýkrát, tak určite sa prihláste aj na odber. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte, užívajte život naplno. Ahoj! Čo som hovoril o tých hlasoch?